Ľudia, toto je jeden z najkratších dielov, ale ostatné diely budú fakt dlhšie. Sľubujem. Dobre, sľubujem. Počkaj, čo? Nový deň. Nazdar ľudia, tretí deň sme v Monopoli, zobudzame sa a ideme na pláž a potom ideme na ďalšie 2-3 dní do vnútrozemia a ideme do... Kamo, drž hu... Ľudia, nachádzame sa v Alberobello, čo je mesto, ktoré je známe pre tamtie strechy, lebo to boli sklady v vlastne ako v ich olivovníkových záhradách a teraz je to proste svetoznáma vec. Minecraft movie, kamo, čo je? Si na lavičke lásky. Aký máš na to pocit? Po krátkej ceste v autom sa nachádzame v Locorotondo. Je to jedno slovo, takisto ako Alberobello. Ale vyzerá to naozaj pekne a staré mesto je proste do kruhu, do slimáka. Takže uvidíme, ako to dopadne. Neviem čo, ako dopadne, ale ideme niekde na kávu a také, chápame sa. Že vraj na kavu ide. Ty s kým kavu myšeš? Rovno za kostolom je slnko, no tak to je krásny tieň. Wow. Toto je náš apartmán, kamo. Môj bože. Boli sme teraz v meste, ale tento výhľad je krásny. A pravdepodobne sa vidíme zajtra. Čauko.